Čaute fans, dneska túra na Baranec s debilmi. Ideme na východ slnka, dlho nebol vlog, preto sa tu trepeme jak debili. Nejaký bude? Čo? Tak bude nejaký východ? Ja, jak bude nejaký východ, no. Ale isto bude. To slnko Treba proste byť musí výsť, treba by veriť, no. Netreba byť hyš. Dobre, hozme sa. Čo? Ľudia, je toto real. Normálne on sa mi tu otáča pred očami. Tento teplý teploš. Si aj dávaj! Jasné. Kde si ďaleko. No Kámo, to je top 10 teplošov toto. Počkaj, ak si tam vykrútiš ten kotník, tak chápeš, že najbližšie 4 hodiny ťa tu nikto nenájde a ty tu už umrzneš. Ahoj, hej. Dobre. Čo ti pere? Opravičky. Kde tu nasadili. Krásne vidno mesiac. Vy to asi moc nevidíte spoza tých kríkov. Ale asi bude pekne. Dúfajme teda, no, lebo tak stávať o jednej a trepať sa tu zbytočne je celkom useless, no. Dobre. Hos. Ľudia, mysleli sme si, že z toho nič nebude, ale prešli sme cez tie najhoršie oblaky a neviem, či to teraz vidíte, alebo Trošku, nie. no. Ale prešli sme cez ne a tu hore je to úplná nádhera. Bez mračiku, krásna inverzia, bude úplne nádherná. Takže bude sa na čo tešiť. A trošku to je vidno. Môžeš. Nazdar. Šofer. Štrámak Máco. Už sme pri tabuľke. Takto. Že vraj... Kde to je? Kde to je rozsutec? Holý vrch? Neviem, čo to robí duplo trenč. Aha, nie, rozsutec. Baranec 1:30. Za 20 minút sme tam. No, 30. Dobre. Takže ideme ďalej, borci. Pod Plačlivým. 3:30 na Plačlivým. Nie. No a pôjdeme na... 3:30 pod Počkaj, ja tu budem... Ideme asi dole cez Plačlivé, lebo bude to taký lore trocha. Takže tak, no. No dobre, štartujeme my, aby sme to stihli ešte za tmy. A to asi neuvidia. Aha, mesiac žiari dosť. Dobre ľudia, ideme my. Čus. Už nám moc nechýba ľudia.
tento debil. Tá inverzia, to je krásne. Ani nie. Neveriči, čo vravili, že tu nič nebude vidno, viete čo, poďte do piču. Ani nefúka. Ráňačky. Aj strom. Troška suší. S takýmto výhľadíkom, ale nie je špatné ráňajko. No. Tam sme boli pred chvíľou. Trošku mi podľa mňa brzla voda. Ja som odborník. Ľudia málo dýma, čo je toto ďaleko. Vyznáme to, že to pekný vyzerá. Koho to tam máme? Nejakého zálesáka. Dieta. Ja? Nič. Športovec. Hej. Čuzborci, už ste asi aj videli, ako sme jedli, ale nechcel som robiť záver videa zase z domu. Tak som si povedal, že toto takto natočím hore s cepínom v ruke. No a hike by som zhodnotil asi tak, že ešte ráno sme nevedeli, aké počasie bude. Došli sme tu, hviezdy nič, to ani vidno nebolo. Potom ideme hore a normálne sa strácal mesiac. Ja si neviem, že čo ti pere, že to sme nevstali o jednej, nie, aby sme sa tu takto trepali. No ale vyšli sme hore a už aj sme boli nad týmto lesíkom, tak už to bola úplná bomba, už sme zistili, že bohužiaľ hore je teda, že extrémne jasno. Bolo vidno už aj hviezdičky, aj mesiac. No a vedeli sme, že už tu bude bomba. Vyšli sme hore a akože nádhera, ty kokos, jak bola všade tá inverzia. To bola taká šupa. No nič. Akože ďakujem, že ste to dopozerali až do konca. A isto môžete dať subscribe. Nech sa posúvame a nech viacej ľudí vidí takéto videjka. Pretože minule za mnou došiel spolužiak s tým, že ho inšpirovali videjka k tomu, aby začal chodiť. A z toho som bol neskutočne rád. No nič, čaute, uvidel